Ciao ce fisoși! Ciao! Cai la la, trai la la, cai la la, trai la la! A presto, speri! Vieci ce vi som potrebovala? Ja viem veľmi dobre, čo by si ty potrebovala. Aj, aký zlatý perio, a odkiaľ to vieš? No tak mi kukne a vidím. No tak, ja som si myslela, že to neuhádnite, ale tak ja vám to poviem, že ja by som potrebovala úplnú blbostičku, normálne len takú pečiatku o prechodnom pobyte. Máš ju mať! Pán kapitán! Áno? Dalo by sa. Ja nemôžem, ja som ženatý. Čo? Čo to hovorím? Mám veľa práce. Kajla, ale ja môžem. Ja, pozri sa, koľko mám pečiatiek. Pozri, ukážem ti. Pozri, aj zošivačku mám, pozri. Zošijeme, vypečatkujeme. Kajla, Ferry. Debil! Čo sa vlákaš? Poďme, postavím sa a hľadám tlačivko pre Kajlu. Poďme. A my to zošijeme a opečatkujeme. A opečatkujeme. Čo je to tu? Dobrý. To odkedy je dovolené, aby sa po oddelení premávali nepovolané osoby? Oblečené ako barové štetky. Prečo barové? Jaj, fúr! No, dobre, ja som tu len prechodne, ja potrebujem len takú malú pečiatočku o prechodnom pobytčeku a potom padám. Leže dnes nie sú stránkové hodiny moja. Vážne? Ježiši, Ferry! Šéfka, ale ja by som mohol, ja tu mám aj pripravenú pečiatku. No, či by ste nemohli. Nemohol. Čo poručil Baborovský? Nebojte sa, ste náš najvýkonnejší a najlepší príslušník. Ja? Áno, no tak snáď nie oni, však sa na nich pozrite, tak ja sa žijí ja. No tak sa tu nebudete zahádzovať s nejakou potvrdením, však áno. Nebudem? Nie, nebudete. Žiadateľku vybaví. Poručí tlačenka. Húrka. Dobre. A ja? Prečo ja, keď sa slúbil Fero? Šéfka, ja by som mohol, ja mám už aj pečiatku. Je to rozkaz. Dobre. V tom prípade vykonám, pani slečna, major. A dajte si záležať, poručík Húrka. Húrka, a dám si záležať. A predtým sa ešte zaobedujem. Či?